Dobrý deň, vítajte u nového videa z Bloxfruits. Teraz sme tu v Sea of Threads. Minule som nahrával na počítači a zabudol som si zapnúť mikrofón. No, hovoril som tam veci, že som získal Blue Gear, takže môžem získať V4. A že veľmi natáčal na počítači kvôli toho, že mi tam nejde strihať. Presne to nemám program na strihanie. Na počítači viem jedno také one shot combo na týchto. A ešte som hovoril, že sobotu, nie túto, tu predtým, som tento Kitsune Fruit rolol. Dneska by som chcel získať Dragon Talon. Už som získal Fire Essence a mám na to dostatočne veľa fragmentov. Ešte potrebujem 100 000 peňažkov a mám na to úplne. A jak vlastne vyzerajú? No hej, takto. Som si myslel, že budú vyzerať podobne jak tí Ice Cream šéfovia. Na počítači to one shot combo je strašne jednoduché. Na mobile sa takmer nedá spraviť. Počkaj, aj toto Ice Cream šéf, tak aspoň ho zabijem. A to, že umierajú neskôr, to nehekujem, to je efekt Kitsune Fruitu, to je to, že keď hitnem ich, tak budú pomaly dostávať damage. Tak počkať, tohto si tu ešte nechám nažive. Kde je ten quest? Kam mi schovali toho quest killa? Tu je. OK, no a svoj vstup, keď budem mať toto 3 milióny.
Čo? Ja ešte stále natáčam? Aha. OK, už mám 3 milión. Môžem si skúpiť Dragon Talon. Len tu na malú chybičku musíme opraviť. No, si povedal, že teda nezostrihnem odtiaľ, to jak som natáčal, pretože je tam, pretože je to proste vtipné, jak som si uvedomil, že ešte natáčam a som si umiel dostať tam. Mám dostatočne veľa fragmentov na to. Tak. Inak iba chcem dokázať Uzotovi, že som dostatočne dobrý pre Dragon Talon. OK, tak Dragon Dojo by malo byť hneď tunak. Hej, je tu, poznám to podľa toho stromu. To vyzerá fakt dobre. Tak, ide skúsiť, aký silný je Dragon Talon. On je o trošičku lepší než Kitsune. No kebyže mám stack pointy na melee na maxu, tak je o mnoho lepší než Kitsune. Tak, koľko z toho dostajem? Málo. Možno z tých silnejších dostajem viacej. OK, umrel som, ale to iba kvôli tomu, že toto. Počkať, vlastne ja si môžem pridať ďalšie 2 instinkty, že som na to úplne zabudol. No proste je ťažké vyhýbať sa týmto tu. OK, no Dragon Talon je taký dobrý, ako Uzok sľuboval. Toto bude asi koniec videa a čaute.